No, ja keďže som vyrastal v takej autoritatívnejšej rodine, tak my sme s Jarkom mali tendenciu možno ísť do opačného extrému, teda byť veľmi neautoritatívni rodičia. Dodnes neviem, zdá sa, že to bolo dobre nakoniec, ale tak trocha som bol v reakcii na to svoje detstvo. A naše deti sme od malička viedli k tomu, že veriť a myslieť si treba iba to, čo ste sami našli ako pravdu, ktorú ste sami odhalili. A to, čo my vám ako rodičia hovoríme, to je vaša detská viera, ale vy musíte nájsť sami seba, svoju vieru, svoje presvedčenie. Tak toto sme im od malička vtlkali do hlavy. No a keď to začali naozaj robiť, tak to už nebolo také jednoduché, ako som si predstavoval, že to bude ľahké pre nás, pretože to znamenalo napríklad stratiť takú... Ako rodičia máme istý čas, ani si to neuvedomujeme, úžasnú prirodzenú autoritu nad tými deťmi. Keď sú úplne malé, robíme s nimi všetko, lebo ani chodiť nevedia. Keďže nevedia čítať, tak my vyberieme knižky, ktoré si čítajú. Ako vyrastajú, tak sa narastá ich sloboda, ich samostatnosť. A puberta nastáva vtedy, keď to dieťa potrebuje tú svoju samostatnosť manifestovať tak, aby sa od dieťaťa dostala s nami do partnerského vzťahu. No a samozrejme, že vtedy teda vzniká, ja som to vnímal ako konflikt v sebe. Myslím si, že ja som to viac vnímal ako konflikt, ako deti to vnímali. Možno, že deti by povedali, myslím, že by povedali, že vždy sme mali výborné priateľské vzťahy. Ale ja si pamätám na moment, keď som si uvedomil, že ja sa musím vzdať svojich predstav o tom, kto má byť Damian, kto má byť Debora, kto má byť Jonatan. To znova bola taký čas, kde som bol v takej meditácii, tak som sa v modlitbe som si povedal, že vzdávam sa toho. Som si predstavoval, ako odchádzajú preč a už si nič nepredstavujem. A som otvorený tomu, že sa mi vrátia ako úplne cudzí, neznámi, krásni ľudia, ktorí nie sú vytvorení mojou predstavou. Myslím si, že pre mňa ako rodičia bolo najťažšie vzdať sa tých predstav, ktoré som si na základe toho, čo som si myslel, že ako tie deti dobre poznám, tak toho sa proste vzdať. Druhá vec, ktorú som sa naučil, myslím, že to bolo najdôležitejšie, že otázku ja by som dnes formuloval aj naopak, že na čo rodičia potrebujú svoje pubertálne deti. Pretože myslím si, že kým ten vzťah nedojde do tej fázy, že my už prestaneme vystupovať v roli tých, ktorí formujú svoje deti a učia ich do tej role, že my sa učíme od vás, tak nemôže nastať to vzájomné prijatie. Tak nakoniec nastáva tá dospelosť a partnerstvo. A ja musím povedať, že ja som sa v posledných rokoch je to skôr tak, že ja sa učím od svojich detí, ako moje deti odo mňa. A ja mám taký pocit, že ako stárnem, tak čím ďalej, tým viac som cudzincom vo svete, v ktorom som vyrastal. Svet strašne rýchlo sa vyvíja, nová hudba, nová kultúra. A keby som nemal ten učiteľský vzťah so svojimi deťmi, tak napríklad dnes by som možno nemal takú radosť z toho, že tu bude Lamp, alebo Portishead, alebo nejaké kapely, čiže ja sa vlastne cez nich učím poznávať ten svet, ktorému sa prirodzene vzdialujem. Nedávno som sa stal vegetariánom pod ich vplyvom, takže mne sa zdá, že to dôležité je to, že ten vzťah nakoniec dospeje do bodu, keď sa navzájom učíme jeden od druhého a tak sa nakoniec stávame partnermi a naozaj sa prijímame na novej rovine. Ešte raz by som položila tú istú otázku, lebo v podstate v obidvoch tých odpovediach najvýraznejšie zaznelo to, čo ste tým deťom nerobili. Ty si ich nenútil ísť nejakou cestou, ty si Marek nevtlačal masku. A čo ste im robili, na čo ste im boli, toto bola, čiže ako keby z tohto vyplývalo, že nechať tie deti v puberte tak.
svojmu osudu a mne sa nezdá, že to celkom tak môže byť. Že to není Áno, není to celá celý pravda. správny prístup. Áno, no ja poviem jednu situáciu, trošku intimnú, ale poviem ju. Bolo obdobie, keď Damian, najstarší syn náš, začal počúvať heavy metal, black metal, začal hovoriť, že aká tá Lavejová satanská Biblia, že aké to je zaujímavé čítanie, že to je taký vlastne prirodzený rozum sa tam prejavuje a tak. No a tak samozrejme, že to ma dosť značne znepokojilo. Pamätám sa na niekoľko chvíľ, dokonca v jednej som aj plakal, keď sme sa o tom rozprávali. No a nakoniec sme urobili také rozhodnutie, že si začneme teda spolu tú Lavejovú Bibliu študovať. A tak sme si ju čítali, až sme prišli k masturbácii pred oltárom a všelijaké hrozné veci, čo sa tam píšu v tej knihe. Ja hovorím, že Damian, ty si naozaj myslíš, že toto je dobré? A v podstate ja si myslím, že toto bola asi najťažšia taká situácia, cez ktorú sme prešli, ale v malom takýchto situácií, že do tých vecí, ktoré oni vstupovali, kde podnikali akési tie svoje výskumy, tak miesto toho, aby som im povedal, že tak v žiadnom prípade, lebo ťa vyhodím z domu, alebo ja neviem, čo by som mohol urobiť, ťa zbijem, byť sme ich nebili, teda Damiana, keď bol malý, sme bili, potom už nie. A možno preto tú satanskú Bibliu čítal potom. Ale v podstate tak ten náš prístup bol ten, že sme išli s ním do toho. Tak poďme to spolu hľadať, poďme sa o tom rozprávať a vlastne v tom rozhovore on sám proste prišiel na to, že to je nielen blbosť, ale že to je veľmi zlé. Bez toho nejakého obmedzovania. Čiže ja si myslím, že v tom je to, pre mňa to bolo hrozne dobré, pretože nič v živote ma tak hlboko pozitívnom zmysle nepokorovalo, ako udržiavať priateľský a hlboký vzťah s mojimi pubertálnymi deťmi. Ja si myslím, že to celé obdobie bolo pre mňa takým ako tancom alebo hľadaním toho, že čo je primerané, aby deti mali slobodu, aby som dôveroval tomu, čo dostali dovtedy, kým začala puberta, lebo potom už to som si uvedomal, že mám minimálne v rukách aj teda s manželkou. A ešte si uvedomujem, že všetko, čo som objavil, že konečne toto je nejaký pomer, že na tomto musím trvať a v tomto im nechám slobodu, tak keď som to po niekoľkých mesiacoch, ako keby som mal pocit, že som to našiel, že toto je dobrý pomer, tak už to prestalo platiť. Pretože oni sa posunuli niekde inde a bolo treba hľadať nový pomer, tak to celé obdobie je to hľadanie. Viem, že som aj dodnes trvám na niektorých blbostiach, lebo sa mi to zdá dobré. A stále sa na tom hádame, konkrétne vynášanie smetia, no úplne také najarchetypálnejšie, klasickejšie veci. No, tak, ale vy nemáte doma takéto automatické vynášatko? A je to taká, aj máme to pomenované ako, že to je taká hra, ale vždycky sa na tom vážne pohádame, no. Tak... Človeče, nezlob sa. No, myslím si ešte jednu vec poviem, že mne sa zdá, že podstatné bolo aj to, a to som si vždy vravel a z veľkej časti sme to naplnili, že vždy, keď som mal pocit, že som to prestrelil, tak som prišiel a som prosil teda svoje deti o odpustenie, že tak som idiot, no nemal som to tak urobiť. Myslím si, že odpustenie je úplne najpodstatnejší základ všetkých vzťahov, lebo nikto z nás nikdy nebude perfektný rodič ani perfektné dieťa. Vždy sa zraníme a bez toho, aby sme sa naučili tomu najhlbšiemu umeniu odpustiť si tak, že naozaj je to čisté a sme zase svoji, žiadny vzťah nemôže pretrvať. Ja k tomu len krátko, že
Ja by som ešte k tým vašim odpovediam dodala takú vec, že ak ten rodič žije slušný život, snaží sa žiť čestne a hľadať nejaké hĺbky, tak už len tým samým je preto dieťa nejakým pilierom a čím viac sa snaží byť slušnejší, tak tým viac si môže dovoliť hovadín ohľadne smetného koša a tak to sa tak vyrovná potom. Veľmi v to dúfam. Ďalšia otázka bude namierené najmä na Ondreja a Mareka. Jak sme sa tej témy cez Ondrejov príbeh, o ktorom krátko rozprával, aj vlastne cez Marekov, dostali teda k náhradnému rodičovstvu, čiže k momentu, keď sa v rodine, či už tam biologické deti sú alebo nie sú, ocitnú deti, ktoré boli predtým opustené, ktoré sa dostali do detského domova alebo do nejakého reedukačného zariadenia a teda potom ich prichýlila, prisvojila si ich nejaká rodina. Otázka znie, že či sa nejakým spôsobom líši puberta dieťaťa, ktoré je biologické a od narodenia vyrastá pod nejakou ochranou svojich rodičov a medzi tým dieťaťom, ktoré si na začiatku svojho života na nejaké mesiace, možno aj dlhé roky zakúsilo odmietnutie, zakúsilo samotu. Ondrej, skúsiš? Takže aký rozdiel? No, či si myslíš, že je rozdiel, tak ty možno... Ja to dám tak, že biologicky som nikdy nebol, takže neviem, aký je rozdiel medzi tým. No, možno máš nejakých kamošov. No jasné. Puberta samo o sebe je problém. To je jedno, či je biologické dieťa alebo v pestúnskej starostlivosti alebo v detskom domove. Ide o to, či má niekoho za sebou, kto ho podrží. Takže pestúnská rodina je v tom, teda to, čo som zažil ja, tak môžem povedať. Ide o to, že máte svoju pubertu a potom máte rodičov, ktorých vlastne nepoznáte, prídete k ľuďom, ktorí si vás zoberú, áno, poviete, áno, chcem byť v tejto rodine, rodičia povedia tiež a potom sa tam musí vytvoriť nejaká bariéra, nejaké púto rodičovské. No a tým pádom ja si myslím, že puberta nebiologického dieťaťa je oveľa ťažšia. To znamená, že ja mám problém sám so sebou, hľadám sám seba, plus hľadám spojenie a vzťah k rodičom. Čo sa mi zdá o mnoho ťažšie, pretože som ho nemal predtým to spojenie napríklad. A máš pocit, že to súvisí tá zložitosť potom toho pubertálneho veku s tým, kedy to dieťa do tej rodiny príde? No jasné, určite áno. Keď príde dieťa v puberte do rodiny, je to o to horšie, ale keď príde skôr, je to samozrejme lepšie. Najlepšie je, keď si zoberie niekto miminko, takže malé dieťa je najlepšie. Okay. Ale všetko sa dá prácou poriešiť. A láskou. Láskou, samozrejme. Marek? Marek. Tak ja si myslím, že puberta je o niečo komplikovanejšie. Ak na tom mám všeobecne nejak zareagovať, tak puberta dieťaťa, ktoré nezažilo pripútanie a nezažilo od malička ten najprirodzenejší vývin vzťahov so svojimi rodičmi, tak je ešte komplikovanejšia. Nemusí byť za každú cenu, ale je to zložitejšie hľadanie identity napríklad. A je to zložitejšie odpútavanie sa od toho, voči komu nie som úplne pripútaný, tak je tam veľa ambivalentnosti, veľa neistôt a aj to zažívam, hovorím to aj teda ako keby z vlastnej skúsenosti, aj zo skúseností iných rodičov, že treba s tým počítať, ale napriek tomu ja to považujem za dôležitú vec, že aj tú ťažkosť toho, lebo
nemať žiadnu možnosť sa s niekým dohadovať alebo mať s niekým napätie je ešte horšie. Neviem, či som... Marek, teba sa spýtam. Ja mám doma 3 deti, 2 sú biologické, 1 je osvojené. Všetky 3 sú v puberte, je to milé. A mám pocit, že tie 2 staršie, tie biologické, že kus ich puberty spočíva, však tak to aj má byť, v oddelovaní sa odo mňa, v boji so mnou, niekedy až o 180% opačnom vymedzení sa proti mne. Ten najmladší k tomu tak pribieha a niekedy mám pocit, že či ja som tá osoba, ku ktorej sa on bude môcť vymedzovať, čo je treba spraviť v tej náhradnej rodine, alebo aká tam má byť atmosféra, aký tam má byť vzťah medzi tou matkou a tým náhradným dieťaťom, aby to vymedzovanie prebiehalo od toho dieťaťa voči tej náhradnej matke a nie, aby si to dieťa buď nebolo celkom stratené, alebo nehľadalo si niekoho iného, ku komu sa bude vymedzovať. No, to vymedzovanie je kľúčová vec a ja si uvedomujem zase na sebe aj na iných rodičoch, že je zložité, že my máme tendenciu to zmierňovať voči tomu dieťaťu, ktoré je prijaté, neísť možno do takého konfliktu, netrvať na nejakých veciach, aby sme to neskomplikovali ešte viac, alebo jemu to nesťažili a tým pádom devalvujeme to, čo síce je ťažké, ale strašne dôležité v tom celom. Ale zároveň tým, že tam chýba tá minulosť, alebo niekedy viac alebo menej, tak to môže byť ťažké nájsť tú mieru. Keď som hovoril, že ja tancujem medzi tým, na čom budem trvať a na tom, v čom nechám slobodu, tak tuto je to zložitejšie v tom, že ako keby nie je na čom trvať, pretože to tam je také oslabené, také ako, a tým pádom aj tá miera slobody je zložitejšia. Tie pomery sa hľadajú o niečo ťažšie.